Dobre? Jasné, dobre, jasné, samozrejme. Z radosťou. Mám informáciu z personálu z ministerstva vnútra priamo. Kovažík by mal od 1.10. nastúpiť na ministerstvo vnútra 3,5 tisíc eur na plat. Pravdepodobne na poradcu, nemám pozíciu, lebo nechcel sa ten môj človek vypytovať teda, ale keď si z Infozákon dáte požiadavku, tak vám určite budú musieť odpovedať. To len tak, keby ste chceli. Čiže oni ho normálne obvineného zrušiť 15.9. Služobný pomer A zoberú ako zoberú ako civilného 1.10. hneď na ministerstvo vnútra. Dobre, ja to pozriem, toto je zaujímavé, to samozrejme som to pracujem. To je jedna vec a ešte Mirka vybrala tam nejakú vec ohľadom očkovania. To nie je hľadom očkovania, mali by teraz predkladať, neviem, či to je novela, ku ktorému to je zákonu, môžeme to pozrieť, že by mali na základe informovaného súhlasu zákonného zástupcu alebo zástupcu zariadenia, na školách sa bavíme, že bude môcť zástupca školy odsúhlasiť To sú tí zdravotníckí pracovníci. zdravotnú starostlivosť dieťaťa. Dobre, si to viem o tom.